Čau, tady Kuba Langhammer a zdravím tě u dalšího podcastu Tri Story s Jakubem. Na dnešní podcast se hrozně moc těším, protože pozvání přijal elitní triatlonista ze Slovenska, Ondrej Kubo. Je to borec, který mimochodem umí polovičního Ironmana pod 3 hodiny 50 minut. To je docela rychlý, ne? Takže jdeme ho vyspovídat, jak tohle to vůbec dokáže, a vy se pohodlně usaďte, jdeme na to. Sport se zvěnoval úplně od dětství. Tak mě vlastně rodiče přivedli k prvému športu, to byl ladový hokej, a vlastně já jsem stál prvýkrát na korčuliach, keď jsem mal asi 3 roky, a odtedy jsem se venoval len hokeju. Popri tom jsem samozřejmě robil aj iné športy, jako buď na základnej škole som chodil reprezentovať školu v nejakých behoch, alebo v hádzanej, vo volejbale. Ale viac menej stále to bolo o hokeji a tomu som sa venoval až vlastne do nejakých 20 rokov, kedy som prišiel na vysokú školu a vtedy prišlo takéto rozhodnutie skončiť s hokejom. Proste už to bolo veľmi ťažko sa kombinovalo dochádzanie do hlavného mesta, akože na vysokú školu a trénovanie doma v Piešťanoch, bolo to veľmi náročné. Takže vlastne vtedy som sa rozhodol skončiť s hokejom. Vy ste mali jak často tréninky hokejový? Tréninky v tej vrchnej časti, tej poslednej časti boli viac menej 5 krát týždenne a do toho boli zápasy cez víkendy. Takže naozaj. Takže kombinácia ze školou bola hodne teda náročná. Bolo to veľmi náročné, áno, to bolo vlastne také, celý deň som bol vlastne na cestách ráno do školy, celý deň v škole, večer rýchlo naspäť na tréning a lahnúť do postele a spáť a na druhý deň to isté. Akože skúšal som to asi tak 2 mesiace, ešte na vysokej škole, že som dochádzal každý deň, ale to som bol taká chodiaca mŕtvola, proste buď som spal vo vlaku, alebo som spal doma. No a ty si prosím ťa poprvé uslyšel kdy o triatlonu? Tak ja pochádzam. Jak ti to vôbec napadlo? Ja pochádzam z Piešťan, takže Slovak mena som mal rovno za rohom a už ja asi by som povedal niekedy v 16, 17, tak okolo toho 18. roku, keď som mal okolo 18, som videl chalanov, alebo som sa aj bol pozrieť na toho Slovak mena a veľmi ma to inšpirovalo, že niečo také by som chcel aspoň raz v živote dokázať. A to som si povedal už keď som hrával hokej, že do tohto niečoho by som sa nechal asi nahovoriť. Takže tam vznikla tá myšlienka, že skombinovať tieto športy, podľa mňa to sú veľmi zdravé športy, by som povedal, ktoré by mal ovládať podľa mňa asi každý človek. A tak nejako to. No ale přece jenom z toho hokeje, ty si asi uměl běhat, to je jasný. Na kole si taky v zimní příprave, nebo v letní příprave v hokeji nějak jezdil. Ale nesedí mi tam teda vůbec co plavání. To je prostě naprostej opak. No to plávanie bolo asi najväčší problém, ale myslím si, že sme mali aj dobrých trénerov a my sme už ako hráči mali kúsok od zimného štadiona sme mali aj plávareň. Tak sme, pamätám si, že na základnej škole určite starší, mladší žiaci sme chodievali. Nehovorím, že som bol každý týždeň vo vode 3-4 krát, ale myslím si, že tak okolo 1 krát týždenne sme chodili do vody a sme aj niečo naplávali. Takže nemôžem povedať, že by som bol úplne štýl sekera, že ma hodili do vody a som išiel ku dnu, ale pamätám si tie začiatky, že som bol schopný z rýchlu stovku okolo 1.30. Hezky. Takže akože, to je docela kvalitný základ. No, hovorím, že plávať som vedel, s tými rukami som máchať v tej vode vedel, ale nebolo to zatiaľ nič extra. A tým pádom už som začal len postupne plávať a ono to nejako prišlo, no. No a celkově ten přesun z toho hokeje do triatlonu, jak jsi to zvládal? Tak prvoráde bolo, že som váhovo som neschudol, ale zo svalovej hmoty som akože išiel určite dole. To bolo vidno hlavne ruky, hrudník. Nohy mi ostali, akože dá sa povedať, že nie úplne, že by som z nich schudol. Takže stehna mám stále, také mohutnejšie oproti chalanom, čo viem, že behávajú, to sú úplne gazely oproti mne. Ale z ruky a hrudník som schudol a váha mi celkovo ostala, by som povedal, nejakých tých 75 kg. Takže
tam som ešte taký akože docela ťažký na takého triatlonistu, ale aspoň mám silu v nohách, tak to stále hovorím, že mám tam tú silu v nohách a na tom bicykli to ide. Hezký, hezký. Ty jsi teda, že v 20 jsi teda skončil s hokejem, Áno. přešel jsi postupně na triatlon. Mhm. Zkus nám prozradit, prosím tě, jak vypadá tvůj klasický den teď. Říká se, že ještě do toho studuješ vysokou školu. Takže jak vypadá tvůj klasický den se školou a s triatlonem? Tak ja už teraz mám dosť taký špecifickejší režim, lebo vlastne ja som minulý rok už mal zoštátnicovať, ako magisterské štátnice som mal mať, ale ja som vlastne ukončil len predmety, ukončil som všetky skúšky a na štátnice som sa nedostal, lebo som nemal napísanú diplomovú prácu. Takže tento rok už vlastne len musím napísať prácu a obhájiť si to. Takže do školy už teraz extra nechodím, už sa snažím len dokončiť teda tú diplomovku. A vlastne môj taký klasický deň začína zhruba okolo tej 6. Raz týždeň stávam o 5. na klasické ranné plávanie. O 6. alebo teda o 7. skáčem ráno do bazéna. Takú hoďku, hoďku a pol. Je to väčšinou plávanie. Tam mám výnimku asi jeden deň v týždni, kedy plavecky nemám a mám tam akože ľudí, čo trénujem. Popri triatlone a popri škole vlastne si aj zarábam tým, že trénujem buď takých amatérov bežcov, alebo potom ešte mám, ostal som stále pri hokeji a trénujem deti hokej. Takže mám naozaj také 6, 7, 8 ročné deti, ktoré mám 4 krát týždenne, hodinu na lade a tie učím korčulovať. A ďalej to vyzerá tak ten môj deň, že prídem z plávania, najem sa, keď sa dá, aspoň na tú polhoďku si láhnem, vyložím si nohy. A väčšinou, keď som teraz ten môj plán vyzerá tak, že mávam 2 až 3 tréningy denne. Väčšinou sú to také 3 fázy, kedy 2 tréningy naozaj nejaké také, väčšinou je to plávanie s kombináciou s bicyklom alebo s behom plus nejaké také posilovanie alebo takéto tieto veci. Hezky. Ty prosím tě, když se rozebereme teď postupně ty disciplíny, tak plavání, ty plaveš ve skupině nebo plaveš sám? Tak vlastne ja som v klube v Trinity Triathlon Team Bratislava, ktorý mi vlastne vytvára podmienky, čo sa týka trénovania a veľmi mi pomáhajú, takže s nimi plávem. S nimi plávem 4-5 krát týždenne, ak nestíham, že napríklad v pondelky nestíham spoločné plávanie, lebo tam mám tréning s deťmi, tak chodím plávať samostatne, alebo potom niekomu vždycky napíšem a sa dohodneme dvaja, traja, ideme spoločne na drahu. Takže tak toto riešim a myslím si, že tam som sa najviac posunul, lebo vlastne zo začiatku, jak som začal s triatlonom, ja som tým, že som bol na FTVŠ, akože fakulte telesnej výchovy, tak som tu mal aj bazén priamo na škole a trénoval som úplne sám, že som chodil, škola ponúka vlastne takú možnosť, že na docvičovanie chodiť plávať, tak ja som tam chodil trénovať a to je hodinka plávania, tak som tam chodil. Zo začiatku som chodil plávať 3 krát týždenne, teraz už dneska plávam 6 krát týždenne. A takže vlastne z tých mojich troch tréningov vo vode, to boli vlastne 3 hodiny týždenne, som sa niekam posunul, nejak som to naštartoval, to svoje plávanie a potom, jak som prišiel do klubu, do toho Trinity Bratislava, tak som sa z doma ešte o dosť väčší kus posunul, vďaka tomu, že som začal plávať s chalanmi, ktorí sú rýchlejší. Mám tam trénera, ktorý mi vysvetlí, čo ako robiť. Takže myslím si, že pri tom plávaní tá skupina je veľmi dôležitá. Takže máme na letošní rok těžší. Myslím si, že som sa posunul aj oproti Bahrajnu, oproti svojmu poslednému Ironmanovi. Vlastne, jak som skončil Bahrajn, som mal nejaký týždeň voľno a potom som začal, alebo sme začali s Lubošom tréningovú prípravu s tým, že sa zameráme najmä na to plávanie, ktoré ešte musím vylepšiť, ak sa chcem hýbať niekde okolo toho stupňa víťazov. Takže tam sa musím posunúť najmä v tom plávaní. Ještě se vrátíme k disciplínám, odsuneme se na kolo. Já jsem viděl na tvém Facebooku, že často přidáváš fotku svých kola na trenažéru u tebe ve škole nebo na intu, když na intu je to správně.
Tak, ty prosím tě preferuješ trénink venku? To máš. Vlastně, ja som donedávna jazdil skoro všetko vonku. V zime som to párkrát upol do trenažera, ale minulý rok som mal nehodu v Afrike. Vlastne ja som bol na sústredení v Juhoafrickej republike a keďže človek potrebuje trénovať a do tých pedálov tlačiť, tak veľa tomu nechýba a proste na tom bicykli, keď človek letí 50 cez dedinu a fúka mu trošku do chrbta, čož u mňa není žiaden problém, tak mi tak auto ma nevidelo a nedalo mi prednosť, tak mi vybehlo cez cestu. A se nečekal, že jsi tak rychlej. No, slečna to nevidela. Takže mi ostala stať križom cez celú cestu a ja som vlastne preletel cez prednú kapotu, zlomil som si kľúčnú kosť a museli ma aj operovať. Chceli mi robiť plastiku ramena. Takže vtedy som sa tak trošku rozhodol a som sa trošku zasekol na tom trenažéri. A minulý rok vlastne 80% času som trávil na trenažéri, ale myslím si, že mi to veľmi pomohlo. Ten tréning na tom trenažéri je naozaj kvalitný. Ja som trávil 2-3 hoďky na to maximálne. Nerobil som na to nejaké úplne 5-hodinové jazdy. Ale myslím si, že kombinácia toho tréningu na trenažéri a vonku je veľmi dôležitá pre ten triatlon a pre tú kvalitnú cyklistickú časť. Takže myslím si, že tam je to dneska už povinnosť. Teď se přesuneme na běh, tak používáš běhátko nebo preferuješ venku? Tak na běhátku, alebo teda na tomto na bežeckom páse som bežal asi možno dvakrát v živote, takže to vôbec... Takže venku. Všetko trénujem vonku a keď je zlé počasie, hneď tunak mám most, ktorý má krytú lávku, že sa dá popod vlastne bežať. Takže keď moc prší alebo tak a mám ísť nejaký tréning, tak už som tam behal aj 14 km hore dole vlastne na 1,5 kilometrovom takom účku vlastne, že behám. Ale dá sa to zvládnuť, to je hodinka. A využíváš i dráhu? Jasné, používam dráhu alebo chodím na dráhu. Tu mám tiež vlastne tým, že som na škole, na ktorej som, tak je to super, že mám tu aj bazén, mám tu hneď z okna, keď sa pozriem, mám bežeckú dráhu. Sice je to 350 metrov, takže je to naozaj prudká zákruta. Ale keď treba niečo rýchle a napríklad pred Bahrajnom som chodil také 2-kilometrové úseky, tak tie som chodil väčšinou na tej dráhe. Ty si, Ondra, říkal, že ti je, že si ve 20 přestúpil z hokeje na triatlon. Mm-hmm. Kolik ti je teď, prosím tě? Teraz mám 25 a v novembri budem mať vlastne 26 rokov. 20. Takže triatlonu můžeme říct, že se věnuješ 5 let. Ano. Dalo by se tak říct. Ty prosím tě, jsi už loni přestoupil do profesionální kategorie, jestli je to správně. Ano. Celý rok 2018 se závodil za profi. Mhm. Kdy tě to vlastně poprvé napadlo, že opustíš věkovou kategorii a začneš, nebo vlastně přestoupíš mezi ty profíky. Přece jen ten přestup není úplně jen tak. Musíš na to mít nějakou výkonnost. Tak co bylo pro tebe ten hnací motor vlastně přestoupit na ty profíky? Tak ano, není to úplně jednoduché a člověk, keď přestupí k profesionálům, tak z mého pohledu se toho veľa nemení, protože neznamená to, že jsem teraz profesionál, podpíšem zmluvu a zrazu zarábám nějaké peniaze. Skôr naopak, je to taká ještě väčšia zodpovědnost a ještě väčšia investícia do toho. Dúfam, že sa to časom raz vráti, ale tá najväčšia motivácia bol vlastne môj prvý Ironman polovičný, vlastne čo sa týka seriálu Ironman, nie seriálu Challenge. Som išiel v Selam Z a tam sa mi podarilo skončiť 6. celkovo. Profík. Áno, áno, že normálne, že 6. Takže keby som bol profík, tak by som bral aj prize money. No a tam som si povedal, že vlastne tretí Ironman po sebe asi, kedy som vyhral vekovú kategóriu, vyhral som age groupákov celkovo a čo ďalej, no tak no bohužiaľ, no ideme do profíkov a ideme makať a radšej Tomáš Mika mi raz povedal, že radšej nech som posledný medzi tými najlepšími ako prvý s nejakými
nechcem to povedať, že postihnutými, ale proste s nejakými, s ktorými sa nebudem môcť porovnávať a je to tak, že radšej budem sa naháňať s, jak teraz naposledy, s Rallertom alebo s niekým Strautmanom, ako ísť prvý v age grupe a naháňať tam posledných profikov, ktorí štartujú no, polovinu predo mňa. Tvoj první závod mezi profíkama byl v Dyni, kde jsi obsadil čtvrtý místo, takže tak na zadek jsi úplně nedostal, teda si myslím, čtvrtý místo. Tak bol to super závod hlavně, byl tam Timothy O'Donnell, Miranda Carfer, Daniela Rifová ma trošku vo vode strašila, lebo som sa už posledných 200 metrov aj obzeral, že kedy to príde, kedy ma obehne, ale našťastie sa také nič nestalo. Takže na bicykli už som jej nedal šancu, to už by bolo moc zle, ak by ma ona obehla na bicykli. Takže tam už som sa toho nebal, ale áno, treba povedať, že štartovala 3 minúty za mňou a trošku som sa jej obával. A ve výsledku tě neporazila teda. Ani vo výsledku a neporazila, aj keď stanovila sa mi zdá, že nový svetový rekord. Tam išla hlboko po 4, nejakých 3,57 sa mi zdá, že išla, alebo 3,58. A takže to sa jej našťastie nepodarilo a ja som obsadil 4. miesto a hneď na prvom závode som bral prize money. Síce keby som to spočítal, čo ma stála cesta a ubytovanie, tak asi som moc nezarobil, ale mám šek doma. Ale první závod mezi profíkama si myslím, že to je hodně dobrý. Ano. Teď se přesuneme ke spolupráci s Lubočem Bílkem, ty už ho zmínil na začátku. Luboš Bílek vlastně na webu e-triatlon napsal, že jsi jiný triatlonista, který ho oslovil on a ne triatlonista jeho. Je to pravda? Je to pravda, akože myslím si, že s Lubošom sme sa registrovali už dlhšie, pretože aj v Šamoríne som ho stretol a som sa s ním rozprával. Stretol som ho takisto na Challenge Prague a už tam mi hovoril, že nech sa snažím, že niečo z toho možno bude. A vlastne po tej Gdyni sa mi Luboš ozval, že by mal záujem nadviazať spoluprácu, že nech si to teda ja rozmyslím. A ešte v Rúgene sme spolu nespolupracovali, tam sme ešte riešili to, že ako ja vôbec trénujem, ako by to vlastne vyzeralo. Takže tam vlastne on mal prístup len k mojim tréningom, videl vlastne, že kedy čo ako robím. A tam sme vlastne po Rúgene sme spolu začali spolupracovať a začali sme spolu trénovať na ten Ironman v Bahrajne. Měl jsi trénera před Lubošem Bílkem, nebo jsi trénoval sám? Trénera jsem nemal, vlastně tím, že jsem študoval na fakultě tělesné výchovy, tak jsem se snažil svoje poznatky aplikovat rovno do praxe, takže jsem mal toho, jak to já povím, nejlepšího trénera, samého seba. Ale není to ono, jakože Je to rozdiel, keď človek trénuje seba a keď proste sa na to pozrie z pohľadu tretej osoby, čo sa veľmi ťažko na to pozerá, sa ťažko odosobňuje. A trénoval takým spôsobom, že beh a bicykel som si vždycky riešil sám a plávanie som potom vlastne už mal trénera v klube. No a teraz s Lubošom, Luboš keď ma oslovil, tak najviac, čo som sa bál, tak bolo to, aby som kvázi ho nesklamal, že mu poviem, že áno, začneme spolu trénovať a teraz, Luboš, vieš čo, ja nestíham ten tréning, Luboš, vieš čo, ja mám tam deti alebo takéto, ale my sme sa dohodli s Lubošom na nejakej forme, ktorá nám funguje, ktorá nám obidom vyhovuje. Luboš nerieši moje plávanie, tam vidí, že sa stále posúvam, že stále napredujem, takže to sme nechali na ten klub a spolu riešime ten bicykel a beh. Teď v behu a v cyklistice cítiš posun? Myslím si, že stále sa posúvam, tak bolo to vidieť aj v tom Bahrajne, vlastne to bola vlastne naša prvá spolupráca a hneď som išiel od 2 hodiny cyklistickú časť. Takže hlavne
Luboš mi povedal, alebo Luboš ma začal trénovať tým spôsobom, že už viacej kombinujem aj cyklistiku vonku, kde trénujem nejaký tukový metabolizmus a všeobecnú vytrvalosť, ktorú mi treba a nechodím len na hodinu a pol, na 2 hodiny na trenažer a buším tam anaerobné prahy. Takže vlastne tam by som videl taký ten najväčší rozdiel. A čo sa týka behu, tak keď som trénoval sám, tak to bolo také, že z týždňa na týždeň sa mi to menilo podľa toho, čo sa mi chcelo, alebo podľa toho, čo som cítil, kdežto teraz je to naozaj veľmi, veľmi systematický tréning, kedy každý týždeň posúvame objem, alebo buď objem, alebo intenzitu smerom hore. A je to naozaj systematické z týždňa na týždeň, bez toho, že by som mal nejaké skoky, typu, že jeden týždeň behám 50 a druhý týždeň behám 80 km a potom ma bolia okostice. Takže už som sa zbavil aj tohto problému, ktorý ma trápil, že ma boleli kolená, boleli ma okostnice od veľkých objemov, alebo teda buď z intenzity, alebo z objemu. Takže tomto mi Luboš veľmi pomohol. Ty jsi zmiňoval už ten závod v Bahrajnu, který vlastně pro tebe musel být něčím specifický, a to si myslím, že je tím cílovým časem, je to tak. Je to, ty jsi doběh, ještě jedno. Ty jsi doběh čase 3 hodiny 42 minut 52 vteřin, čel jsem si to na internetu. Ano. Je to len to slovenský rekord. Je to slovenské maximum, jak by som povedal skôr, lebo neviem, či sa vieme v tomto triatlone baviť o nejakých rekordoch, nikdy není to dráha, není to úplne na centimetr presné, takže je to slovenské maximum, áno. Jsi doběhl na 7. místě, s tím, že z body si šel 2 minuty za prvníma, Áno. ale v cyklistice si vesměs přijel v prvním balíku zbytku Evropy, jak se to teď Áno. pojmenovalo před chvilkou. Vez si za sebou Andyho Rahla. Jak to vlastně byl pro tebe pocit víc jako osobnou za sebou, za zadní galuskou? Tak vlastne ja som z vody vybiehal na nejakom asi 14. mieste a z bicykla som schádzal na 5. A bolo to veľmi, veľmi zaujímavé v tom, že vybiehal som z vody, mal som pri sebe Mata Trautmana, ktorý skončil 5. A my sme vlastne spolu začali kvázi spolupracovať v rámci pravidel, že sme proste ťahali každý zhruba nejakých 5 minút a sme to striedali. Išla s nami samozrejme motorka. A vlastne všetko sme poobiehali, až sme sa dostali asi tak minútku za tých bláznivých norov, ktorí išli ešte s Bowdenom, pardon, s Bowdenom išli. Takže to bola prvá štvorka a potom už sme boli len my. A je veľmi zaujímavé obehnúť Rallerta a pozerať na to, jak sa začne za tebou voziť a píska na ňo z motorky. Nehovorím, že to bol len on, ale boli sme asi taký 6 členný balík. No viem, že ja som zišiel 5. z bicykla a končili sme 12. miestom, takže 7 ľudí sa tam viezlo. A my s Mátom Trautmanom sme sa vpredu pekne striedali, že neviem, zhruba 5 minút sme išli vpredu, zídeš dole, prestriedaš to. No ale motorka išla s rozhodcom a ten len pískal a neudeloval žiadne karty. No. Bali se Nechcem dát profitní povedať, kartu. že išli 2 metre za sebou, že to bol balík, akože jasné, išli, ale bolo to 8, 10, 6 metrov, 12 metrov, že stále a proste každý, kto išiel v takom balíku a mal pred sebou troch, štyroch ľudí, tak vie, že je to cítiť. Pamatuješ si, kolik wattů si točil při tomhle tom závodě? Jestli to máš Mám wattmeter, spočítané. ale aj s Tomášom Mikom sme to rozoberali, že myslíme si, že dosť podhodnocuje, lebo chalanisko predo mňou na SRM-ku mal 340 W a v Rugene mal 340 W a ja som mal 300 a som mal o 10 sekúnd horší čas než on a išli sme obidvaja spolu. Takže reálne si myslím, že okolo 330 W to môže byť 320-330 W podľa toho, lebo mám dva wattmetre. Jeden mám svoj vlastný a druhý mám na tom bicykli, na ktorom jazdím tieto závody, ktorý mám vlastne od sponzora. A ten si myslíme, že trošku podhodnocuje, lebo
už cítim ten rozdiel, keď zosadnem z jedného bicykla a začnem trénovať už pred závodom na tom druhom, že tlačím do toho približne rovnako a ukazuje to menej. Hezky. Jaký máš plány do letošní sezóny? Myslím to sezóny 2019. Máš profesionální licenci koupenou? Zatiaľ, čo sa týka seriálu Iron Man, som bez licencie. Tam uvidíme vlastne, či ju budem brať, či nie, kvôli tomu počtu závodov, ale chcel by som viacej túto sezónu chodiť závody, ktoré sú bližšie, tunak po Európe, a myslím si, že challenge budem uprednostňovať. Uvidíme. Vedia mi tam ponúknuť lepšie podmienky, vedia mi pomôcť, čo sa týka hotelu alebo takto. A čo je o tých cieľoch, tak prvý veľký cieľ je samozrejme Šamorín, to majstrovstva, alebo neoficiálne majstrovstva sveta na domácej pôde, u mňa doma kvázi, takže tam by som sa chcel kvalifikovať a to ma čaká za 3 týždne necelé, pretek v Challenge Salou, to je kúsok vlastne pod Barcelonou, kde by som sa chcel kvalifikovať, takže to znamená skončiť do 5. miesta. No a ak sa to podarí, tak začneme trénovať s Lubošom postupne na Šamorín. To bude prvý vrchol sezóny. Uh-huh. Máš nejaký soustredí v plánu? Teraz už nie. Teraz ma čakajú posledné 3 týždne prípravy. 2 týždne naozaj ešte budem bušiť a týždeň vyladíme. Uh-huh. A potom uvidíme, možno, že sa niečo podarí, ale pravdepodobne budem stále trénovať tuto. Mne to vyhovuje. Mám tu naozaj skvelé podmienky, čo sa týka aj plávania, aj bicykla, takže netreba mi to meniť a počasie už je v pohode, už sa dá trénovať. Lákate skúsiť si dlouhýho Ironmana a skúsiť sa kvalifikovať na Hawaii? Je to sen, ale zatiaľ... Je to tvoj sportovní sen. Hawaii, áno, Hawaii je veľký sen. Myslím si, že každý, kto robí triatlon, či už ide Ironmana prvýkrát v živote niekde, alebo ide sprint triatlon, tak v kutiku duše sníva o Hawaii. Ale je to sen, ale ešte sa toho veľmi bojím. Takže letos ešte dlhýho Ironmana neplánuješ? Určite nie. Myslím si, že na toto mám ešte veľa času a ešte sa dokážem posúvať v rýchlosti. Mám kde pracovať na sebe, čo sa týka plávania. Netvrdím, že bicykel je špičkový, ale tiež sa tam viem ešte poposúvať a aj na tom behu. Na tom behu mám ešte veľmi veľa čo pracovať, čo sa týka efektivity behu. Tam by som povedal, že ešte sa viem najviac posunúť, sa viem ešte zatiaľ v behu. V plávaní sa viem posunúť možno o minútu. Ale pri tom v Bahrajnu si bežiel 1:16, jestli si dobře pamatuju. Áno, ale víťaz bežal 1:06. To je ešte 10 minút dolu. Tak, reálne si povedzme, že 3-4 minútky sú úplne znesiteľné, keď začnem sa venovať behu. A polovičný Ironman mistrovství sveta v Nice v Európe neláká tie letos? Tam je kvalifikácia, keď sa pozerám, mám to tu do 1.7., tak ak by som dovtedy našiel nejaký závod, o ktorom by som sa vedel kvalifikovať, akože skúsil by som to, budúci rok sú síce na Novom Zélande, keď sa nemýlim. Možno, že aj tam, ale uvidíme, čo bude a je to veľmi ťažké. No, bol som na troch Ironmanoch a je to jeden slot a väčšinou to ten, čo vyhrá, zoberie, alebo to zoberie ten druhý. Tam veľa možností není. Buď vyhrám, alebo budem druhý. Vyhrá druhý a modlit sa je, že ho dostane za druhý místo. No. Jak seš na tom se sponzorom v letošním roce? Koukám, že máš sponzorský tričko na sobě, Lávy. Áno, áno. Tak najväčší sponzor, alebo zatiaľ najväčší sponzor sú pravdepodobne rodičia a potom asi klub Trinity, ktorý mi pomáha. Ale mám zabezpečenú, nazval by som to raketu na bicykel, ktorý mám tiež od sponzora, mám ho na závody a je to veľmi ťažké akože dostať sa, myslím si, že peniaze v
v tomto triatlone vám alebo teda nedá nikto len tak. A presvedčiť niekoho, že potrebujem XY peňazí na sezónu alebo na letenky, je to ťažké. Sú to väčšinou kamaráti, priatelia alebo známi, ktorí mi pomáhajú, a zatiaľ tých ľudí nejakých okolo seba mám, ktorí mi vedia pomôcť, ale čo sa týka budúcnosti, nevidím to tak, že by som si triatlonom dokázal zarobiť na dôchodok. To asi veľmi ťažko. Ale aspoň som si povedal, dostanem sa na miesta, na ktoré by som asi normálne nešiel, a stojí to celkovo za to, za tú drinu. Hezky, hezky. Tak jo, Ondro, já ti moc krát děkuju za dnešní rozhovor. Budu se těšit, až se někde potkáme na závode. To doufám a já, že se stretneme. Jestli se budu úplně těšit, když jsem teď vyslechnul, co všechno chystáš a plánuješ. Ale jednoznačně ti držím moc palce v letošní sezóně i do budoucích let. A jo, měj se krásně. Děkuji. Děkujem za rozhovor. No, ahoj.